Dovolte, aby sme sa vás privítal pri našej dnešnej diskusii a prezentácii témy železničné dedičstvo v 21. storočí. Toto stretnutie sa koná pri príležitosti alebo v rámci Európskeho roka železnice a Dní európskeho kultúrneho dedičstva. Dovolte, aby som teda privítal hostiteľa, a to je riaditeľ Múzea dopravy Slovenského technického múzea, pána Ľuboša Kačírka. Ďalej vymenovaného riaditeľa Pamiatkového úradu Slovenskej republiky Radoslava Ragača. A pána Michala Tunegu zo Železničného múzea Slovenskej republiky. Na úvod poprosím pána riaditeľa Ľuboša Kačírka. História železníc je tu stále s nami, v podstate už tretie storočie. Žijeme zo železnícov a vieme si to už predstaviť. Tam, kde sa ťahali koraje, to bola modernizácia, to bol pokrok, ktorý prispieval k rozmachu našej súčasnej spoločnosti. Tam, kde sa postavila železnica, pri mestách, na okraji, vybudovali sa nové štvrte. Tu kúsok máme Štefanikovú ulicu, čo bola taká jedna z hlavných nových moderných ulic. Popri železnici sa stavali nové továrne, čo prispievalo k modernizácii miest. Takže kým možno v tom 19. storočí, 20. storočí železnica prinášala modernizáciu, tak v súčasnosti možno skôr hovoríme o modernizácii železníc. Takže o tomto sa budeme dnes rozprávať. Jednak na záver by som ešte takú príhodu, čo mám zo spomínok Vavrašova Bára, keď postavili železnicu na Liptove a miestni tak akože nechápalo krútili hlavu, že čo to je, tak uvažovali, že ako to vôbec môže ísť, keď tam nie je ani kôň, ani niekto, kto by to tlačil. Tak najprv uvažovali, že asi to ide dole kopcom, potom to bolo podozrivé, že ide to naspäť, to až už nebude takto. Tak potom prišli na to, že ten rušník bol strčený čert a tí rušné vodiči, čo tam boli, mali také veľké bydly, píchali toho čerta do zadku, on sa veľmi jedoval, preto išla tá para a vlastne tým, že sa chcel dostať z tej železnice, tak vlastne posúval ten rušník na celý vlak hore dole. Vieme, že to tak nie je, takže dnes si povieme, že aké sú tie nové trendy z pohľadu z tej minulosti, súčasnosti a budúcnosti. Ďakujem. Ďakujem. Ešte poprosím aj ďalších hostí, pána riaditeľa Ragača. Ďakujem, Luboš. Tak si nás zaviedol niekde k čertom a podobným takýmto vlastnosti. To necháme bokom, ale naozaj železnica vytvára krajinu, je súčasťou kultúrnej krajiny, modelovala tú krajinu posledných už naozaj v troch storočiach. A to dnes je to živý fenomén, ktorý vygeneroval za tie tri storočia množstvo vecí, ktoré sú technologicky alebo urbanisticky, architekticky veľmi zaujímavé, ale stvoria súčasť nášho kultúrneho dedičstva, či hmotného alebo nehmotného dokonca. A naozaj je to fenomén, ktorý je súčasťou našich životov a asi ešte dlho bude súčasťou našich životov a je potrebné venovať pozornosť a samozrejme železnica je o motoroch, o pare, o dynamiku, o energii. Potrebuje presne naozaj takých lídrov, ktorí budú tlačiť túto agendu dopredu. Čiže my takých ľudí máme, to som veľmi rád, preto sa tu môžeme aj dnes stretnúť a baviť samozrejme o tom, čo zaujímavé sa dá z tejto témy nájsť, objaviť, čo si zaslúhuje väčšiu pozornosť, možno ako doteraz. A viem, že je to taká aktuálna téma, teraz sa vyhlasuje niekoľko objektov železničných staníc, ďalšie technické stavby spojené so železnicou, čiže naozaj z pohľadu pamiatkovej starostlivosti je to téma, ktorej sa venuje pozornosť a do budúcnosti asi aj pozornosť venovať bude. Rovnako aj tohoto muzeálneho sveta, archívneho sveta, proste naozaj je to fenomén a je to súčasť našich životov a pevná súčasť nášho kultúrneho dedičstva, čiže asi toľko. Ďakujem všetko. Ďakujeme. Pán Tunega, ešte pár slov. Prosím mikrofón. Ďakujem za tento priestor. Ja možno začnem troška z iného konca, alebo teda z opačného konca, z konca Európskeho roku železníc. Európska únia vymenovala rok 2021 Európskym rokom železníc. Chcela tým podporiť železničnú dopravu ako udržateľný, ekologický a bezpečný druh dopravy. S tým sa nedá nič iné len súhlasiť, pretože aj keď je doprava v Európskej únii zodpovedná až za 25% emisí skleníkových plynov, tak železničná doprava sa na tom podiela len mizivými 0,4%. Takisto z hľadiska bezpečnosti
je na tom najlepšie práve železničná doprava, kde za miliardu precestovaných kilometrov, kde na miliardu precestovaných kilometrov pripadá 0,1 obete, pričom napríklad pri autobusovej doprave to je 0,23 a pri automobilovej doprave, teda individuálnej doprave je to 2,7 obete na jednu precestovanú miliardu kilometrov. A je z týchto priaznivých čísel treba vychádzať v budúcnosti pri preferovaní jednotlivých druhov dopravy. V čase, keď máme európsky rok železnice, nie je železničná doprava na Slovensku práve v najlepšej kondícii. Vlaky meškajú, častokrát sú odriekané, čiže nejdu vôbec. Stav infraštruktúry sa zhoršuje a takisto sa zhoršuje nálada medzi zamestnancami železníc. Stojí za tým dlhodobé podceňovanie dôležitosti železničnej dopravy a aj zanedbávanie. Postoj Európskej únie nech je preto vodítkom aj pre kompetentných a zodpovedných v slovenskom meradle. So súčasnou situáciou je potrebné čo najskôr niečo robiť, aby sme sa nepripravili o významný druh dopravy. Som preto rád, že sa zainteresovaným inštitúciám podarilo pripraviť takéto podujatie, kde sa snúbi budúcnosť železnice s jej históriou a s dedičstvom, ktoré sa nám podarilo zachrániť. Považujem históriu za veľmi dobrý a užitočný nástroj, ktorý nám okrem iného pomáha vyvarovať sa chybám, ktoré sme už v minulosti urobili. A verím, že to, čo sa dnes na podujatí povie, sa dostane aj ku kompetentným osobám a politikom. Zarezonuje to v nich natoľko, aby sa naozaj zamysleli nad budúcnosťou železnice a nepripravili oni budúce generácie. Ďakujem. Ďakujeme. Teraz si vypočujeme niekoľko prezentácií a pozrieme. A potom sa začne diskusia práve na tému železničného dedičstva v 21. storočí. Takže najprv si vypočujeme prednášku alebo prezentáciu histórie železníc na Slovensku od pána Ladislava Sojku. Potom to bude téma nového využitia historických výpravných budov na príklade železničnej stanice vo Svite od občianskeho združenia Rozpuk. O tejto téme bude hovoriť pán Andrej Porazník. Dobrý deň. Potom budeme hovoriť o železničnom dedičstve ako potenciály pre rozvoj turizmu. Hovorí bude inžinier architekt Vladimír Hain z Fakulty architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity. Dobrý deň. A tiež si vypočujeme a pozrieme tému železnice v pamiatkovom fonde od pani Nadie Kirinovičovej z Pamiatkového úradu Slovenskej republiky. Môžeme začať s prvou prezentáciou. Inžinier Ladislav Sojka, história železníc na Slovensku. Začnem takým niečím, čo vás možno prekvapí. Prví zistili, že para má nejakú silu starí Gréci. Znie to nepravdepodobne, ale možno ste počuli niekedy o Herenovej guli. To bol grécky mysliteľ, on stvoril gulu, ktorá sa dala zložiť a na protilahlých častiach tej gule boli dve proti sebe otočené trubky. Rozložil pod tým oheň, naplnil to vodou a keď vznikala para, tak ten tlak pary tú gulu roztočil. Takého považovali za čarodejníka, lebo vtedy si nikto nevedel predstaviť, na čo by to bolo dobré, aby sa takáto hračka uskutočnila. Došlo k tomu až o storočia neskôr, začiatkom 18. storočia, keď v Británii, ktorá bola najpriemyselnejšia krajina sveta, sa objavil prvý parný stroj. Ten bol málo výkonný, málo účinný, veľmi ťažký, mal veľkú spotrebu paliva aj vody a spočiatku sa uplatnil na rieke. Tam to nevadilo, že to bolo ťažké, sa objavili parné lode. Neskôr potom sa dostal na kolaje, to trvalo tiež dosť dlho, kým sa presadil, pretože tie stroje boli ťažké, spočiatku boli liatinové kolejnice, tie sa lámali, museli prísť ocelové kolejnice. No, skúšali to v Anglicku aj na ceste, ale na ceste sa parný stroj nepresadil. Tieto začiatky potom teda viedli k tomu, že sa začali zaoberať výrobou rušňov, výrobou vozňov. Bola to úplne nová činnosť, ktorá dovtedy neexistovala, preto museli vymyslieť predpisy, normy, zákony, pravidlá, pretože bola to doprava, ktorá dovtedy bola neznáma a bola nebezpečná. Železnica je aj dnes nebezpečná prevádzka, pretože
po trati, keby ste chodili, by to nebolo vôbec zdravé. Sú tam iné záležitosti, ktoré teda môže zapríčiniť úraz. Toho sa ľudia aj najprv dbali a v anglickom parlamente boli napríklad krvavé debaty o tom, že ľudia budú omdlievať, keď rýchlosť vlaku pretiahne 30 km za hodinu. K tomu nakoniec nedošlo. Prv boli problémy aj s tým, že si mysleli, že trenie medzi kovom a kovom, teda kolejnicou a kolesom, nebude postačovať, nebude to mať dostatočnú adhéziu, tak sa vymýšľali riešenia, ktoré sa nepresadili. Treba bol rušeň, ktorý sa postrchoval takýmito pákami. Potom ďalší pokus bol, že treba vedľa kolejnice položili ozubený hrebeň a do toho zapadal ozubené koleso rušňa. To sa neskôr presadilo ako ozubnicové železnice, pretože asi na 60 promilovým stúpaním už adhézia nepostačuje. Vývoj rušňov išiel tiež potom rýchlejšie. Prvý veľmi úspešný staviteľ rušňov bol pán Stevenson. Jeho rušeň, keď robili preteky, v Anglicku sa otvára nová železničná trať, vyberali lokomotívu, ktorá by tam mala jazdiť, to boli preteky do Rangehillu. Jeho raketa to vyhrala a vtedy vytvorila svetový rekord 52 km za hodinu. To na začiatok to bolo veľa, pretože takou rýchlosťou koniec váľať nevedeli a dovtedy žiadna iná doprava nebola, nakoniec ani na riekach člny nemohli takto prevádzkovať. Samozrejme, to bolo preto, že, ako som spomenul, Lankicko bola najpriemyselnejšia krajina, kde vznikali továrne, ktoré potrebovali surovinu, vtedy bolo zdrojom vodná energia, potom to nestačilo, začali sa používať parné stroje, vtedy ešte nevedeli, že to škodí ovzdušiu. No a začala potom táto celá história. Ako som spomenul, problém bol v tom, že sa jednalo úplne nový druh prevádzky, pre ktorý neexistovali predpisy. Neexistovali predpisy ani pre železnice. To si potom každá železnica vytvárala sama a dnes sa hovorí o interoperabilite. Tak vtedy to už železnice museli robiť, pretože keď mal niekto nejakým spôsobom rozmiestnené nárazníky a druhá železnica to mala inak, nemohli sa spolu spojiť. Čiže sa museli dohodnúť na niektorých normách, ktoré budú pre všetky železnice rovnaké. Veľké problémy boli s brzdením, lebo u vlakov nebol problém dosiahnuť rýchlosť. Angličania už v 90. rokoch minulého storočia jazdili 90-kou, 100-kou. Problém bol zabrzdiť. To si aj dnes ľudia myslia, že ručnevodič má brzdu, on na to šlapne a vlak sa zastaví. Nemá brzdu, on má brzdič. A kým vlak zastaví, keď má za sebou, ja neviem, 2000 ton nákladný vlak, tak to je taká hybnosť, že potrebuje nejakých pár 100 metrov, kým sa dokáže zastaviť. Nie je to vôbec jednoduché a bohužiaľ si to veľa ľudí neuvedomuje. Vidíme tie nešťastia na priechodoch a zraziť sa s vlakom nie je vôbec dobré. To proste trvalo veľmi dlho, kým sa toto všetko uskutočnilo. Tam máte napríklad zaujímavé vznik stredoevropského času. S tým boli tiež problémy, pretože vtedy rôzne štáty používali rôzne časy. Vtedy nebol letný čas, zimný čas, ale každý štát si to robil po svojom. To robilo tiež problémy a to sa podarilo dohodnúť až niekedy 1890, že sa dohodol tzv. Stredoevropský čas, ku ktorému postupne pristupovali všetky štáty v Európe. Dovtedy to bol problém. A v Bratislave potom boli dve parné železnice. Jedna končila, to bola bývalá Koňka, a druhá bola na Hlavnom. Každá používala iný čas. V Bohumíne sa stretávali tri železnice, tam používali tri časy. Čiže cestovným poriadkom vydávali zvláštne ako ponaučania, že ako sa dostane, keď sa dostanete z jednej stanice na druhú, ako si prepočítate, či ten vlak ešte chytíte alebo nie. Proste takéto všelijaké problémy s tým boli. No,
na to sa ľudia ťažko si ťažko zvykali, najmä z počiatku, že železnica masívne obmedzovala všelikoho. Napríklad dovtedy, kým boli len cesty, tak sedliaci prešli z jednej strany cesty na druhú a pokračovali. To už teraz nebolo možné, respektíve to bolo životu nebezpečné. Takýchto vecí bolo plno. Museli sa vypracovať návesné predpisy, to bolo najdôležitejšie, aby vlak vedel, kedy má trať voľnú a kedy má zastaviť. To trvalo veľmi dlho, prv boli veľmi jednoduché návesidlá, potom sa objavili návesidlá, nehovorí sa tomu mechanické, ale tvarové, lebo mali tvar ramena, terča alebo štvorca. A až neskôr sa objavili návesidlá svetelné. Spočiatku to vedeli návestiť len voľno alebo stoj, potom pribudlo pomaly, no a pre tieto svetlá sa museli vybrať farby. A keď sa dnes pozriete na semafory na cestách, tak poradie je farieb je červená, žltá, zelená a modrá. Prečo? Lebo nevedeli, ktorú je vidieť z najväčšej vzdialenosti. Tak sa to meralo a zistili, že červenú vidíte najskôr, potom vidíte žltú, potom zelenú a potom modrú. Červenú vidieť bolo veľmi dôležité. Modrú tu na trati železnica nepoužívala, tá sa používala len v staniciach pre posuny. Tu nebolo potrebné robiť. No potom sa museli stanoviť treba vzdialenosti medzi návestidlami. Mali ste predzvesť a potom bolo vchodové návestidlo. Medzi tým tá vzdialenosť sa volala zábrzná vzdialenosť. Keď on mal na návestidle výstrahu, tak musel začať brzdiť tak, aby pred tým návestidlom zastavil, lebo keby vletel do stanice, z toho bola nehoda. S brzdou boli tiež problémy, spočiatku boli len ručné brzdy. Pneumatickú, automatickú a nevyčerpateľnú brzdu vymyslel jeden americký pán, ktorý sa volal Westinghouse. Potom ho napodobňoval kdekto, no ale jemu sa strašne smiali, že vy chcete so vzduchom brzdiť. Áno, vzduch brzdí aj dnes, pokiaľ nemáte nejaké, no dobre, teraz už majú aj iný a druhý brzd. Princíp bol ten, že na vozni celý vlak bol prepojený brzdovým vedením. V každom vozni bola tlaková nádrž, kde bol zhromaždený tlakový vzduch. Bolo to vymyslené tak, že keď on začal brzdiť, tak brzdičom vypúšťal z hlavného potrubia vzduch. Tým pádom ten vzduch pod tlakom sa dostal do brzdových valcov a vlak zabrzdil. Predstavte si, že ešte v 30 rokoch v Európe väčšina nákladných vlakov túto brzdu nemala, lebo bola pomerne drahá. Mali len brzdičov a znamenalo to veľké problémy, lebo boli už tedy dlhé vlaky. A keď sa premávalo v oblúku, tedy ručne vodič píšťalov dával znamenie, kedy má začať brzdiť, kedy má prestať brzdiť, z toho niektoré návesti zostali podnes. No a potom zistili, že túto brzdu treba urobiť. No, čo sa Slovenska týka, tak už hovorím veľa podrobností. Čo sa Slovenska týka, prvá železnica bola koňská. Nebola prvá na Slovensku, ako si to veľa ľudí myslí. Prvá bola v Maďarsku, v Budapešti, kde z kameňolomu vozili kameň do predmestia. O tom sa u nás prakticky vôbec nevie. A bolo to zaujímavé z toho dôvodu, že tá koňská železnica nešla po zemi. Ona mala 100 žiare, hora mala trať a na boku ťahali kone vozíky za sebou. Nevydržalo to dlho, pretože bol to prvý pokus, všetko bolo z mäkkého dreva, sa to opotrebovalo, železo nestačilo, tak to asi po určitej dobe prestalo. No, potom skupina šlachticov v Bratislave sa rozhodla, že postavia železnicu koňskú. To bolo z toho dôvodu, že Uhorsko ani Rakúsko vtedy neboli priemyselný štát a nemali ani jeden z týchto štátov priemysel, ktorý by dokázal vyrobiť ručne, vozne, kolajnice a ostatné príslušenstvo. Ja neviem, vodárenské veže alebo podobné veci. No a koní bolo dosť, aj ľudí bolo dosť, ktorí by s tým vedeli zachádzať a nebolo treba volať ani drahých odborníkov z cudziny, lebo tí by boli prišli, ale stále by to veľa peňazí.
takto postavili, vtedy už existovala tzv. Severná železnica cisára Ferdinanda, tá viedla z Rakúska až do Polska. Tu financoval bankár veľmi známy, ktorý vedel, že to prinesie úspech. Čiže už v tomto ohľade vtedy Uhorsko sa Rakúskom zaostávalo, lebo Rakúsko už malo párnu trakciu. Oni to stavali prv s tým, že ani veľmi neuvažovali s prepravou cestujúcich, počítali iba s tým, že budú mať lepší prístup poľnohospodárske výrobky na viedenské trhy. No ale potom zistili, že sa to oplatí, no a vozili to. Dokonca vzhľadom na to, že mali kone, robili službu, ktorá dnes sa už nerobí, že oni rozvážali jednotlivé zásielky až do domov, lebo vypriahli kone z predvlaku a zapriahli ich do vozov, ktorým to rozvážali. Čiže mali také služby, o ktorých sme si mysleli možno, že my sme ich vynašli. Málo nového je pod slnkom, vynašli to všelijakí ľudia pred nami. No, to trvalo do roku 1871, vtedy už bolo veľmi zrejmé, že to nestačí. Oni sa o to snažili sami to predstavať na paru, ale nemali na to kapitál a vtedy to kúpila Považská železnica, ktorá to potom prevádzkovala ďalej. Zaujímavé bolo, že v Bratislave zostal jeden úsek. Konečná stanica Koňky bola tam, možno viete kde, na konci tejto ulice, jak sa volá Šancovej. A do mesta, do prístavu bolo ďaleko. To zistili, keď to postavili, lebo prístav mal čulú prevádzku, tak tú trať predĺžili do mesta. Keď koňská trakcia skončila, toto zostalo a vlaky vtedy vozili ľudí z prístavu, respektíve z mesta, na túto stanicu už parnej železnice. No, tak neviem, čo by som vám ešte mal povedať, lebo by som mohol veľmi veľa hovoriť, totiž ja som od detstva šalal, keď som uvidel parný rušeň, som skončil techniku, som sa prihlásil na železnicu, tam som musel byť kopu skúšok, lebo nebol som železničiar, čiže naučiť sa všetky predpisy, musel som robiť rušňovodiča, no a celý život som tam pracoval. Takže zatiaľ toľko, pokiaľ budete mať nejaké otázky, veľmi rád hoci komu odpoviem, lebo nechcem sa tam príšerne rozhovoriť. Ďakujem pekne. Ďakujeme Ladislavovi Sojkovi. O celom 20. storočí by sme mohli sa rozprávať asi celé hodiny, ako sa budovali jednotlivé trate, a teda tá hlavná kostra a potom tie vedľajšie. Možno ešte bude aj o tom reč v diskusii. Tak to by sa hovorím, o tom dalo veľa hovoriť, ako vznikali trate štátne, súkromné, strategické, vojenské a tak ďalej. Takže poprosím teraz, aby sa nám prihovoril Andrej Povrazník z občianskeho združenia Rozpuk, ktorý nám povie o novom využití historických výpravných budov, a to na príklade ich občianskeho združenia, ktoré môžeme povedať, revitalizovalo železničnú budovu vo Svite. Vo Svite občianske združenie s názvom Rozpuk. Je to také veľmi pekné slovenské slovo. Snažíme sa rozvíjať, teda keď niečo rozpukne, tak vznikne z puku nejaký kvet, potom vznikne nejaký plod. Takže aj my sa snažíme niečo rozvíjať. Rozvíjame dobré nápady pre ľudí z Osvitu, z podtatranského regiónu, ale aj teda pre všetkých návštevníkov Vysokých Tatier. No a za naše sídlo sme si zvolili práve krásnu výpravnú budovu železničnej stanice vo Svite. No, z histórie stanice teda bola zadaná veľmi významným, dá sa povedať, že celosvetovým podnikateľom Jánom Antonínom Baťom v roku 1947. Taký za zmienku stojí určite, že jedným z takých hlavných projektantov alebo takým dozorom, ktorý držal takú ochranu ruku nad projektom tejto železničnej stanice, bol Vladimír Karfík, ktorý absolvoval prax u celosvetovo známeho legendárneho otca modernej architektúry Le Corbusiera. No a stanica vznikla podľa projektu Jozefa Holečka zo Zlína, ktorý pracoval pre Jana Antonína Baťu. Slávnostne bola teda výstavba začala v roku 1947, čomu predchádzala projekcia.
Dokončená bola v roku 1969 z politických dôvodov, čiže tam tá výstavba trvala skoro 22 rokov. No a jadrom dispozície je hala staničného vestibulu s polkruhovým pôdorysom, k tomu sa ešte dostaneme. Je zaklenutá krásnym kopulovitým stropom, obkolesaná balkónovou galériou, môžem sa vrátiť teda k tej fotke predtým, teda aby ste to videli. Sú vo vnútri použité materiály hlavne z okolia svitu, teda z Podtatranského regiónu, najmä prevaha travertínu, je tam kamenná dlažba, sú tam aj obklady červenej žuly, no a takým zaujímavým prvkom je práve táto nádherná mozaika od pána Vojtecha Stašíka, ktorý v 63. roku vytvoril a na vitráž znázorňuje geometrizované ľudské postavy, stromy, vtáky, všetko to, čo je pekné pod Tatrami. Takže podarilo sa im to veľmi dobre. Pozývam vás, aby ste si túto vitráž prišli pozrieť. Určite je veľmi inšpiratívna a pohladí dušu. Okrem výhľadu na Tatry, aj táto vitráž určite poteší oko. No, tu je pár fotiek z toho projektu pôvodného. Takže na fotke vpravo môžete vidieť aj ako stanica z toho exteriéru vyzerá. Tu je pár fotiek farebných. Podarilo sa nám túto staničku dostať aj na 0-eurovú bankovku, takú pamätnú bankovku. Takže je na nej vyobrazený Jan Antonín Baťa a hneď pri ňom teda táto naša pekná železničná stanička. No, čo sme na stanici teda zatiaľ podnikli, keďže sme si zvolili za naše sídlo, tak zriadili sme tam múzeum, nazvali sme ho Baťa pod Tatrami a toto múzeum vlastne mapuje históriu priemyselných závodov vo Svite, ktoré Jan Antonín Baťa založil a postavil. No a keďže nič doteraz vo Svite takéto nebolo, tak sme sa rozhodli teda, že takéto múzeum založíme. Založili sme ich z vlastných finančných zdrojov bez akejkoľvek pomoci. Takže stále v tom pokračujeme, no a hľadáme ďalších nejakých podporovateľov, aby teda toto múzeum mohlo sa nejako trošku ešte rozšíriť a zveľadiť. No, múzeum vzniklo v roku 2018, teda už existuje 3 roky, 4. rok ho ešte len čaká. Je tu pár fotiek, teda múzeum je umiestnené v takej polkruhovej miestnosti s rozlohou zhruba 70 metrov štvorcových. No a keď sme sa tam nasťahovali, tak sme si to museli trošku aj obriadiť a vyčistiť, takže na ľavej strane vidíte fotku, ako prebieha práve čistenie, maľovanie a úprava priestorov. No a vpravo už vidíte teda aj pamätníkov, musím povedať, Baťovej éry a zástupcov vlastne Baťovej školy práce, ktorí boli veľmi hrdí, že sa nám toto podarilo a poctili nás aj rôznymi predmetmi, ktoré sme mohli do zbierky vložiť a doložiť. No a toto je vlastne vpravo je práve fotka z otvorenia múzea. Tuto sa nám podarilo na otvorenie múzea pozvať aj Johna Nasha, ktorý je vnukom Jana Antonína Baťu. Pricestovali z Kanady a teda poctili nás svojou prítomnosťou a dokonca aj podpisom ku svojmu dedovi sa takto John Nash podpísal. Tu je pár zaujímavostí a pár aktivít, ktoré sme na stanici zorganizovali. Na ľavej strane vidíte, v múzeu prebehla výstava československých hračiek, to znamená, že sme sa deťom z dnešných časov, z dnešných dôb snažili priblížiť, s čím sme sa my hrali a s čím sa hrali naši rodičia, aby mali teda predstavu, že nie všetko bolo o autách na diaľkové ovládanie alebo iných rôznych robotoch a transformeroch, ale že
sme fungovali trošku na takej jednoduchšej báze. Bola tam aj joga na stanici, mali sme aj fujarový koncert, takže chlapci si to užili, lebo ten zvuk naozaj bol fantastický, ako sa šíril celou budovou. No, a teda chceme, alebo už chceme, aj začali sme takú novú éru stanice písať, keďže sa naše občianske združenie snaží stanicu získať do prenajmu od Železníc Slovenskej republiky a vytvoriť na nej také kultúrno-kreatívne centrum, ktoré by teda prinieslo možnosti rozvíjania rôznych zaujímavých nápadov aj iným ľuďom, mladým ľuďom z Podtatranského regiónu. No a chceli by sme teda zachovať nejakú takú kultúrnu a spoločenskú tradíciu pod Tatrami a využiť práve tieto krásne priestory železničnej stanice na rozvoj. No a rozhodli sme sa teda, že budú také 4 oblasti pôsobenia v tomto novom kultúrno-kreatívnom centre. Chceli by sme tam zriadiť taký turistický infopoint, ktorý v podstate by rozprával jednak o histórii stanice, ale hlavne by poskytoval turistom informácie pri vstupe do Vysokých Tatier, keďže pri momentálnej rekonštrukcii, to som ešte zabudol dodať a to je dôležité povedať, že momentálne prebieha rekonštrukcia tejto stanice a taktiež bude nové vedenie hlavnej cesty smerom na Tatranskú Polianku, keďže sa jedno železničné priecestie ide zrušiť a pôjde cesta práve okolo tejto stanice. No a teda bude tam turistický infopoint, budú tam také audiovizuálne laboratória, keďže chceme nadviazať aj na moderné technológie a na ten pokrok moderných technológií, tak by sme radi práve na stanici ľuďom sprostredkovali zážitok z virtuálnej reality a z takej rozšírenej reality, kde by sme radi prezentovali aj železnice, aj históriu svitu práve vložením takéhoto rôzneho virtuálneho a 3D nejakého záznamu práve do takýchto technických pomôcok. Samozrejme, ostane na stanici aj Múzeum Bate pod Tatrami, ktoré by sme chceli ešte trošku rozšíriť a zbierku samozrejme doplniť. A tiež by sme chceli priestor využiť na prevádzku nejakých kultúrnych zážitkov. To znamená, že nejaké koncerty, možno nejaké prednášky, nejaké workshopy. Takže ten priestor to určite dokáže poskytnúť také možnosti a budeme radi, keď sa nám podarí aj kultúru na túto stanicu doviesť. Toto je fotka z interiéru, teda, aby sme vedeli, že o ktorých priestoroch hovoríme. Sú tam priestory, ktoré boli v minulosti využívané jednak aj na reštauráciu, aj teda na výdajňu cestovných lístkov. Boli tam rôzne čakárne. V minulosti, keď stanica teda ešte žila svojim životom, tak tam poskytovala služby, teda ako je holičstvo, ako sú rôzne, ja neviem, novinový stánok tam bol napríklad. Takže ľudia si tam našli všetko potrebné, ktoré potrebovali pred cestou nejako si zabezpečiť a využiť čas pri čakaní na vlaky. No a železničná stanica teda už potom od nejakého 92. roku bola postupne odstavená a posledných 25 rokov v podstate vôbec nefungovala. Bola tam umiestnená len taká malá krčmička, do ktorej sme chodili radi na dobré točené pivko, ale bohužiaľ aj táto krčmička teda bola pred asi 2 rokmi už zrušená, aj teda kvôli tej samotnej rekonštrukcii, že sa tam teraz konajú stavebné práce. Radi vás pozveme na nejaký kultúrny zážitok do svitu, do železničnej stanice. Bude to ešte nejaký čas trvať, ale verím, že budúcu jeseň už pominie aj korona, ktorá nás tu pučí, aj iné nejaké ťažkosti a budeme sa môcť radovať teda pri otvorení stanice a na nejakom príjemnom zážitku bez obmedzení
rôznych. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a radi vás privítame vo Svite pod Tatrami. Ďakujem. Ďakujeme Andrejovi Povrazníkovi za tento jeden z tých typov, ako sa dá využiť priestor železničnej stanice, veľmi pekný skutočne. Tí, čo ste boli vo Svite v minulosti, tak isto vám bolo ľúto, že tento priestor je opustený v podstate bez života. Takže konečne sa to podarilo trošku naštartovať a dúfam, že teda, ako sme počuli, to tak bude aj do budúcna. Takže poprosím ďalšiu tému, železničné dedičstvo ako potenciál pre rozvoj turizmu. Inžinier architekt Vladimír Hain, PhD z Fakulty architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity. Dobrý deň, ďakujem vám veľmi pekne za možnosť prezentovať. V podstate by sme prezentovali jednu zo súčastí tejto medzinárodnej iniciatívy európskej, a to je v podstate medzinárodná spolupráca alebo medzinárodný grant RAVE4V. Táto skrátka, tento akroným bude vysvetlený aj v tomto obsahu prezentácie, čiže je to súčasť medzinárodnej spolupráce a takisto aké sú výzvy tejto medzinárodnej spolupráce a medzinárodného roku železníc 2021 v rámci EÚ a teda v našom grante. Budú vysvetlené aj samotné ciele a teda aktivity, ktoré my z Fakulty architektúry budeme, alebo teda už iniciujeme v najbližších teda dvoch rokoch a tohto medzinárodného roku železníc. Ja by som na úvod teda povedal, že naša fakulta bola prizvaná do tejto spolupráce piatich krajín a teda zúčastňujeme sa aj spoločne s pani docentkou Evou Královou z Fakulty architektúry, ktorá je tiež tu prítomná. A teda tento medzinárodný grant alebo projekt je spolufinancovaný z Vyšehradského fondu a poslaním teda tohto fondu je presadzovať nápady pre udržateľnú regionálnu spoluprácu v Strednej Európe. No a práve aj v rámci tohto roku, Medzinárodného roku železníc, sa vyvíjajú aktivity aj vo Vyšehradskej skupine a sú zamerané na propagáciu cestovného ruchu nielen teda in situ, ale aj teda na digitálnych platformách práve aj kvôli covidu a týmto posledným skúsenostiam z posledného roku. Toto konzorcium piatich krajín vzniklo teda na základe iniciatívy najmä z Vojvodiny, zo Srbska a teda prizvali partneri Maďarsko z Budapešti, z Českej republiky známe výskumné centrum industriálneho dedičstva vedené profesorom Fragnerom, našu fakultu architektúry a teda aj Polsko. Všetky tieto organizácie sú aj spolupracujúce s TIKIH, čiže s Medzinárodnou organizáciou industriálneho dedičstva. A teda aj táto svojím spôsobom zastrešuje a snaží sa v tomto roku viac propagovať práve železnice ako neodmysliteľnú súčasť industrializácie a rozvoja v celej Európe. Toto je asi taká viac všeobecnejšia informácia, ale práve odpoveď na tú vašu otázku, že aká je tá úloha Európskeho roku železníc. A práve je toto úsilie Európskej únie dosiahnuť do roku 2050 klimatickú neutralitu v rámci tej stratégie Race to European Green Deal. A v súlade s týmto je aj teda zvýšiť informovanosť verejnosti o potenciáli a znovu naštartovaní siete železníc, ktorá teda negatívne bola ovplyvnená pandémiou. A teda aj ako spomínal prvý rečník dnes, tak naozaj železnica má veľký potenciál a v minulosti bola hybnou silou rozvoja a teda je predpoklad, že by to mohlo byť aj v budúcnosti minimálne v rámci cestovného ruchu, keď už aj nie v priemysle, ale v cestovnom ruchu určite. Takže toto je jedna z tých hlavných výziev a práve preto aj my sme sa do tejto aktivity radi zapojili a teda je snaha toto úsilie podporiť.
Čiže cieľom, hlavným cieľom z našej strany je poukázať na turistický potenciál železníc v stredoeurópskom regióne, ktorý sa v rámci Rakúsko-Uhorska rozvíjali spoločne. Keďže Srbsko alebo Vojvodina bola súčasť Rakúsko-Uhorska, Maďarsko, Slovensko, Česko a teda aj Polsko, ako už bolo spomenuté, mali spoločnú históriu a preto je teda cieľom, aby mali aj takúto spoločnú budúcnosť a veľa vecí vznikali naraz a spoločne ich aj teda vieme možno lepšie odprezentovať, hlavne teda tie spojenia, ktoré sú. A teda cieľom je vytvorenie medzinárodnej spolupráce v oblasti cestovného ruchu v regiónoch, posilnenie tvorivosti a inovácií a teda prepojenie vybraných železničných lokalít. Hlavnou aktivitou tejto našej spolupráce je vytvorenie spoločnej platformy, čiže nejakej minimálne digitálnej, teda spoločnej webovej stránky alebo aj aktivít, kde budú všetci partneri z krajín spoločne informovaní. Taktiež našou úlohou je vytipovať 25 lokalít, 5 v každej krajine. Tých 5 je limitovaných vzhľadom na krátkosť času, ktorý tento výskum má, teda aj do konca budúceho roku, a teda aj na obmedzené nejaké časové a finančné zdroje. Takže žiaľ iba 5 krajín v každej krajine, 5 lokalít v každej krajine s tým, že postupne budú ďalej pribúdať. A teda malo byť vytipovaných takých 5 najdôležitejších, ktoré majú ten rozvoj, o tom si poviem neskôr. No a z našej strany tiež jednou z aktivít je aj zapojenie mladých ľudí, ktorí tú históriu železníc do veľkej miery nepoznajú zatiaľ a ktorí budú do toho roku 2050 určite najväčším zdrojom toho rozvoja alebo toho turizmu. No a samozrejme záver projektu v roku 2020 bude propagácia výsledkov a teda aj v prípade pokračujúcej pandémie by toto virtuálne prezentovanie vybraných lokalít bolo otázkou, aj keď základom je, aby sme si to zažili spoločne na spoločnej trase a naživo. No a potom aj výskum bude prezentovaný v publikácii a takisto aj na spoločných podujatiach podobného typu, ako sme dnes, kde sa budú tieto výsledky. Čiže tu už je aj webová stránka, ktorá vznikla v tejto platforme, taká pracovná, a teda na nej sú udávané aktuálne informácie o celej iniciatíve, aj o jednotlivých čiastkových výskumoch a aj na tie výzvy zapojení tých ostatných partnerov. Čiže dá sa to pod týmto akronymom RAIL4V4+V nájsť aj cez internet, takže to vás srdečne pozývame. No a čo sa týka tých vybraných lokalít, tak za Slovensko sme spoločne s pani docentkou a s Kráľovou a aj s regionálnym centrom turistického ruchu v Banskej Bystrici alebo v Banskobystrickom samosprávnom kraji vybrali týchto 5 lokalít. My sme si do toho zoznamu 5 dovolili zaradiť aj tunajšie múzeum dopravy, keďže vieme, že je jedno z najnavštevovanejších múzeí na Slovensku a teda má veľký potenciál pre informovanosť o celej tejto aktivite a v podstate aj o celej sieti slovenských železníc. A je to taký strategický bod, ktorý má aj ďalšie súvislosti, o ktorých sa môžeme potom porozprávať. Čiže to je zo západného Slovenska, teda tu múzeum dopravy. A potom máme v tom Banskobystrickom kraji taký strategický úzol, kde je teda dôležitá trať 34 tunelov, ktorá ide z Banskej Bystrice cez Kremnicu, z Volena, znovu sa vracia do Banskej Bystrice, čiže to je tá slučka, čo vidíte na tej mape. Tretím bodom je historická vlaková stanica v Banskej Bystrici, čo je tiež národná kultúrna pamiatka podobného typu, ako bola prezentovaná vo Svite, kde tiež
má takúto svoju podobnú históriu architektonickú, ale je tam práve strategický bod aj v napojení na tú ďalšiu, tú piatú časť, čo je Horehronský expres, smer Brezno, Dedinky, a na tejto trase aj samozrejme napojenie na Čiernohronskú železnicu alebo Tisoveckú Zubačku a tak ďalej. No a ďalšou na tomto okruhu tiež je pancierový vlak Štefánik, ktorý má svoje spojenie aj so vznikom Československa, a teda, alebo teda aj vojnového obdobia a depo Zvolen, kde tiež prebiehajú viaceré iniciatívy a kde tento vlak v podstate parkuje a je aj na tomto okruhu daný. Maďarsko tiež má podobne Múzeum železničnej dopravy zahrnuté. Dostali sme už aj vytipované zo Srbska lokality. Ešte stále Češi a Poliaci ešte vyberajú, ale teda celkovým cieľom je, aby vznikla nejaká takáto spoločná turistická mapa týchto piatich partnerských krajín, ktorá sa bude postupne doplňať a kde budú môcť fanúšikovia železničnej dopravy alebo turistického ruchu nájsť aj svoje prepojenia a navštíviť tieto vybrané lokality. Takže toto je v podstate jedna z tých hlavných iniciatív. No a my sme v rámci Fakulty architektúry, máme jednu z úloh v podstate zabezpečiť návrh loga alebo propagačného teda vizuálu a návrhu infopanelov pre študentov, teda pre túto celú iniciatívu prostredníctvom študentov. Čiže sme vyhlásili práve teraz od 1. septembra medzinárodnú študentskú dizajnovú súťaž na návrh loga pre túto celú iniciatívu, aj teda pre informačné panely, kde budú prezentované výsledky výskumu a teda aj vizuál tej už uvedenej pracovnej web stránky, a ktorý sa potom bude ďalej používať aj pri tých publikáciách alebo ďalších výstupov. Cieľom je zapojiť študentov dizajnu architektúry zo všetkých krajín, čiže my sme spolu oslovili nielen Fakultu architektúry, ale aj Šupky v Bratislave, Strednú umeleckú školu, v Trenčine Strednú umeleckú školu, v Banskej Bystrici aj v Košiciach, aby sme teda túto iniciatívu rozšírili na celé Slovensko a teda hľadanie novej identity bude skončené vizuálnej identity v novembri tohto roka, kedy bude aj porotou vybrané víťazné logo a potom budeme ďalej pracovať a tento výsledok prezentovať. Čiže toto je veľmi aktuálna výzva. Podrobnejšie informácie sú na webovej stránke Fakulty architektúry. No a čo sa týka multidisciplinárnej spolupráce, tak spolupracujeme už so spomenutým Banskobystrickým samosprávnym krajom a teda regionálnym centrom pre turizmus, kde oni majú práve zavedené tzv. Zažitkové vlaky, ktoré tieto trasy už viac menej propagujú, ale na základe tejto spolupráce sme zistili, že napríklad tá trať 34 tunelov funguje iba dvakrát do roka, čo je veľká škoda, lebo si ho nie každý môže zažiť a už pol roka alebo tri štvrte roka dopredu je vybukovaný ten limit, čiže už sa nepodarí každému na ni dostať. A pomohlo to aj v tom, že pre tento veľký záujem už si niektoré, teda už si železničná spoločnosť tento prístup osvojila a zaviedla túto trať, alebo lepšie naplánovala ten časový harmonogram tých vlakov, že keď aj si neviete na jeden raz obísť, že sadnete na vlak v Banskej Bystrici a vrátite sa do Banskej Bystrice, ale zabezpečili to vlakové spojenie a nadväznosť vlakov tak, aby ste si to vedeli vyskladať, že sa odveziete povedzme do Diviakov, potom sa zase do Kremnice, do Zvolena, že tam máte tú nadväznosť a viete si aj kedykoľvek v roku s tými prestupmi túto trať zažiť.
a tam tiež máme už zistené, že kde sú tie problémy a príčiny týchto kapacít alebo tohto malého vyťaženia. No a takisto sa snažíme teda spolupracovať alebo rozvíjať tie opustené železničné staničky na tomto okruhu, na tejto trati, ktoré môžu byť katalyzátorom aj pri tom cestovnom ruchu v nadväznosti na cyklotrasy a ďalší rozvoj regiónov. Čiže tá železnica, keď už v tých krajinách je, alebo v tých lokalitách, v tých obciach, často vlak iba prefrčí, často už ani nezastaví na tej staničke, tie sú opustené podobne, ako to bolo vo Svite a sú veľkým zdrojom alebo potenciálom pre rozvoj tohto turizmu. A na to sa snažíme aj na fakulte architektúry poukázať a aj preto si študenti niektoré zadania v najbližšom roku aj v minulosti už teda vybrali a ukazujú podobne ako napríklad v tom Svite ten potenciál, aký tie staničky majú a ktorý je naozaj veľký. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, bola to taká stručná, iba úvodná informácia a verím, že otázky v diskusii potom môžeme zodpovedať. Takže ďakujem. Áno, ďakujeme pánovi architektovi Hajnovi. A slovo teraz dostáva magisterka Nadia Kirinovičová z Pamiatkového úradu Slovenskej republiky a bude hovoriť o železniciach v pamiatkovom fonde. Ja vám skúsim z rýchlika predstaviť železničné vlastne dedičstvo stavby železnice a s tým súvisiace technické objekty, ktoré sú vyhlásené a zapísané ako nehnuteľné kultúrne pamiatky. My ich vlastne v tej našej evidencii pamiatok v podstate máme vo viacerých skupinách teda označené teda nejakými názvami, ktoré sa tu snažím vám podprezentovať aj obrazovo. Predovšetkým teda je to, čo myslíme ako taký ten všeobjemajúci pojem železnica alebo lesná železnica v súvislosti teda s tými objektmi aj samotných kolají. Takže tým tiež aj v pamiatkom fonde myslíme celú železničnú tráť, vrátanie kolají a všetkých objektov, ktoré s ňou teda súvisili. Minimálne teda je tam výpravná budova, rôzne mosty, výhrebne, prípadne depá, ktoré boli teda súčasťou železnice. No a pre nás sú to samozrejme všetko doklady toho technického súdobého riešenia a samozrejme aj architektonického a konštrukčného. Prejdem tie železnice, ktoré proste vyhlásené máme, aby ste mali nejaký prehľad, čo zhruba v tom fonde je a čo teda podlieha pamiatkovej ochrane. Čiernohronskú lesnú železnicu asi každý vlastne nejakým spôsobom pozná alebo počul. Je teraz momentálne tiež teda využívaná už občasne, ale teda tými turistickými vláčikmi. Ona mala obrovský vlastne rozsah do všetkých tých dolín okolo Čierneho bálogu. Zachovala sa a postupne bola opravovaná a využívaná v dvoch úsekoch z Čierneho bálogu cez Hronec do Chvatimechu a potom z Čierneho bálogu do doliny Vidrovo. A postupne sa ešte neskôr obnovila z Čierneho bálogu do Dobroča. To bude asi ďalší úsek, ktorý zrejme v krátkej budúcnosti vyhlásime za kultúrnu pamiatku. Okrem teda samotnej kolaje, trate zachovanej, na ktorej teda premáva ten turistický vláčik, sú tam samozrejme rôzne typy a objekty s rôznou teda funkciou, ktoré súviseli s prevádzkou železnice. Ja to len vlastne preklikám, od teda výpravných budov cez rôzne menšie strážne domčeky, ale samozrejme aj technické objekty teda železničných mostov. Napríklad teda taký ikonický je ten viaduk v lokalite Svätý Ján. Zubačka v Pohronská Polhora Tisovec, tá tu bola tiež spomenutá. To je veľmi teda rozsiahlý súbor objektov, ktorý bol relatívne
nedávno, v 2008, vyhlásený za kultúrnu pamiatku. Takže tam je kopa vlastne autenticky zachovaných malebných železničných objektov, až teda po tieto dopunkové stavby, ako je napríklad ubytovňa alebo administratívna budova v Tisovci. Ďalšia je napríklad Kisúcko-Oravská lesná úbraťová železnica, ktorú vlastne máme teda vyhlásenú v tých zachovaných úsekoch. Čiernovážská lesná železnica je tiež vlastne evidovanou zatiaľ kultúrnou pamiatkou, bohužiaľ mala taký veľmi neblahý osud. Niektoré tie lesné železnice sa tomu vyhli, ale teda Čiernovážskú lesnú železnicu môžeme de facto považovať in situ za zaniknutú v tom teréne, v ktorom teda bola. Sú tam už len naozaj relikty v torzálnom až teda zdevastovanom stave. A časť vlastne torzo samotnej teda železnice, tých kolají, bolo deponované do múzea Liptovskej dediny v Priblíne a tam teda premávaná nie turistický vláčik v rámci toho skanzenu. Zachovaná je aspoň táto staničná budova z prvej polovice 19. storočia v Liptovskom hrádku. Okrem železníc a takých tých typy, ako myslíme železnicu, alebo ako ju chápeme ako tú spojnicu medzi nejakými lokalitami, tak samozrejme napríklad tieto železničné systémy dopravné sa nám objavujú aj pri iných typoch pamiatok, nie samotnej železnici, kde vlastne obsluhovali nejaký ucelený areál. Toto bola tiež taká nedávno vyhlásený celý areál vlastne, alebo teda vybrané objekty areálu Bane v Poráči na východnom Slovensku, už areál zo konca 60. rokov 20. storočia, kde sa predpokladá budúce využitie ako také banské múzeum z tohto modernejšieho teda typu už. A tam je napríklad, teda sme vyhlasili aj v podstate časť toho vozíkového obehu, ktorý teda fungoval v rámci areálu. Samozrejme, v rámci železníc, čo je úplne typické a čo sa každému vlastne vybaví, okrem vlaku samotného, tak je stanica, železničná stanica, alebo teda samotná výpravná budova, prípadne tie menšie, alebo tie, ktoré nemajú tú funkciu výpravnej budovy, sú vlastne tie zastávky. A tam v podstate, len to prebehnem, od tejto už spomínanej teda súčasti konskej železnice, ako tej pionierskej vôbec železnice na našom území, tak máme zachovanú túto stanicu vlastne v Bratislave, v Novom meste. Momentálne sa nachádzame vlastne v jednom zo skladov bývalej uhorskej centrálnej stanice na Pražskej ulici. Potom Bratislavčanom veľmi známe teda železničná stanica Studienka, železná Studienka. Tam sú tieto zachované malebné objekty, bohužiaľ už iba dva. Tá červená vlastne drobná čakáreň vyhorela a je tam teraz taký utilitárny objekt proste zastávky. V Svetom Jure máme zaujímavý súbor vlastne, ktorý nám tam perfektne vlastne dokladá tie dva typy toho pohonu. Jeden objekt vľavo je teda stanica Konskej železnice v Svetom Júri a hneď vedľa stojí dodnes kvázi využívaná, ale už de facto nevyužívaná ako na čakanie cestujúcich stanica Párnej železnice. Tie výpravné budovy, tých je asi teda najviac vlastne v rámci toho pamiatkového fondu a prezentujú nám ten vývoj vlastne tej architektúry tohto typu vlastne dopravných objektov alebo teda obslužnosti. Išlo to od týchto typizovaných objektov výpravných budov až teda po nejaké individuálne riešenia. V Leopoldove napríklad máme takisto vedľa seba starú a novú výpravnú budovu. Typické pre napríklad to vlastne Tatranskú oblasť, alebo teda okrem teda tej charakteristickej kúpeľnej architektúry, tak sú železničky tiež vlastne tohto typu hrazdeného. Lubochňa takisto veľmi teda
podstate secesná stavba s tými prvkami takého ľudového vlastne podtatranského štýlu. Ide to až napríklad k Ružomberku, už teda k veľkej vlastne výpravnej budove. Vedľa stojací si všimnite vodojem, ktorý teda síce pôvodne bol trošku viac štýlovo zodpovedal ako charakteru stanice. On dnes je v podobe zhruba z 30. rokov. Pod Tatrami všetky tieto, tak v podstate takmer všetky tie historické výpravné budovy alebo malé zastávky Tatranskej elektrickej železnice postupne sa nám dostali do toho, pod tú pamiatkovú ochranu a možno viacerí poznáte aj takú ikonickú stavbu tej tračnej meniarne, keďže je vidieť aj zo železnice, aj teda z prístupovej cesty v Tatrách. Toto boli potom veľmi zaujímavé individuálne riešenia železničných staníc alebo teda výpravných budov v tej prvej polovici 20. storočia alebo v tých prvých 10 ročiach v štýle teda takýchto zdobných secesných štruktúr. Trenčianske Teplice, funkcionalistická, tiež veľmi v podstate pomerne známa stavba, súvisiaca s prevádzkou tej trenčianskej električky, teda železničky elektrickej Trenčianska Tepla do Teplíc. Svit nemusím predstavovať, mali sme, a Bystrica tu už tiež bola spomenutá, to sú tiež také nedávno vlastne zapísané objekty. Banská Bystrica, hlavná vlastne stanica, dodnes v podstate funkčná, ktorá bola neskôr v 50. rokoch doplnená interiérovými vitrážami a dvoma sochami vlastne v tom predpolí. Vo fonde máme aj tieto menšie drážne domčeky, ale dala som ich viac menej za tie stanice, keďže tieto dva sú pretvorené, v podstate oni boli pôvodne drážne domčeky, neskôr sa stali železničnými zastávkami. Technické pamiatky sú najviac koncertované v podstate v tých depách, kde sú všetky tie typické prevádzkové objekty a dielenské. Zase Bratislavčanom známe vlastne Bratislava Východ. To je ucelený areál využívaný ako vlastne múzeum, takže tie objekty sú zachované, prezentované in situ tak, ako v tom svojom stvárnení, fakticky pôvodnou z 80. rokov 19. storočia. Veľmi zaujímavým areálom je aj v Spišskej Novej Vsi rušňové depo takisto s viacerými objektmi vrátane teda tejto točne. Toto sú obdobné vlastne záležitosti rušňové depa v Prievidzi a v Košiciach. Často teda samozrejme doplňané vodojemami, ktoré sú tiež veľmi charakteristické pre železnicu, boli v podstate nevyhnutné pre tú prevádzku. Úplne iný charakter má napríklad depo železnice v Liptovskej Tepličke, ktoré má teda takýto drevený v podstate zrubový charakter. Zvlášť vlastne treba ešte vypichnúť depo Kopčianske, ktoré je vlastne jednou z posledných autenticky zachovaných objektov, takmer vlastne jediný taký autenticky zachovaný z poprevádzke električky, tzv. Viedenskej električky vlastne v Bratislave, medzi Bratislavou a Viedňou na našom vlastne území momentálne teda prináleží vlastne, patrí do katastra Petržalky. No a samozrejme, železničné tunely a železničné mosty, ktoré nie len teda z historického, ale predovšetkým z toho architektonického a technicko-konštrukčného riešenia sú tými veľmi zaujímavými objektmi aj pre tú pamiatkovú ochranu. Zo tých starších, nedaleko teda od, kde sa nachádzame, na Pražskej ulici, starý vlastne železničný tunel. Toto je potom už takýmto zdobnejšom charaktere zo začiatku 20. storočia. Už utilitárnejšie, avšak tiež veľmi teda technicky významné sú potom tie tunely, ktoré vznikali aj cez vojnu alebo v povojnovej vlastne obnove železníc. Toto je ešte veľmi zaujímavý z konca 19. storočia Nargecanský tunel. A nie len, že ich máme takto prístupné na prevádzku. Toto je jeden tunel, ktorý patril k železnici v sanatóriu vo Vyšných Hágoch, kde vlastne viedla vlečka, ktorá zásobovala teda celý areál.
sanatória. Pochádza vlastne, tunel sa tam dnes stále nachádza a pochádza z 30. rokov 20. storočia, bol už vlastne súčasťou konceptu celého areálu sanatória, tak ako sa tvoril. Z tých mostov samozrejme tiež máme istý výber v tom pamiatkovom fonde, ale myslím, že nejakým spôsobom prezentujú asi ten základný vlastne vývoj materiálový aj technický. Hanušovské viadukty asi každému nejakým spôsobom známe. Tento rok čerstvo sa vlastne dostal do UZPF, alebo teda do toho nášho pamiatkov fondu, tzv. Mijavský viadukt na trati z Veselí nad Moravou do Nového mesta nad Váhom, ktorá sa realizovala v 20. rokoch 20. storočia, patrila vlastne vtedy medzi najnákladnejšie trate, ktoré sa vybudovali v rámci prvej Československej republiky. A je tam viacero tých mostov, na tej trati zatiaľ teda tento Mijavský. No a ukončím to vlastne takým otáznikom, železničná stanica Nové Zámky, NKP zatiaľ s otáznikom, nakoľko teda prebieha ešte stále konanie, respektíve odvolacie konanie na ministerstve kultúry. Takže ešte uvidíme, či bude kultúrnou pamiatkou. Je to v podstate jedna z najvýznamnejších realizácií v rámci tých dopravných stavieb, čo sa týka uplatnenia tzv. Bruselského štýlu na našom území, a dodnes je veľmi dobre dochovaná, aj čo sa týka toho interiérového vybavenia, rôznych dizajnových, výtvarných a nábytkových prvkov, nielen v interiéri, ale aj v exteriéri, plus napríklad tieto sochy exteriérové a rôzne proste plastiky od vtedy veľmi renomovaných akademických sochárov. A okrem teda, tuto aspoň spomeniem ešte železničné vodojmy, tie tam navrhujeme takisto alebo sme navrhli na pamiatkovú ochranu v areáli stanice. Tie sú tiež veľmi podstatnými prvkami železničných staníc alebo vlastne železničného kultúrneho dedičstva. Tu je veľmi pekný príklad, nám dáva tento areál, kde je zachovaný aj starý vodojem vedľa železničnej stanice a potom nový vodojem, už ako taká typizovaná, trošku viac typizovaná stavba z 50. rokov. Takže zrýchlika, ale otázky ďalej. Ďakujeme. Ďakujem. Ďakujeme. Povedzme si o tom, ako je to s tým využitím železničných staníc a objektov, ktoré sú v súčasnosti. Vy ste vlastne naznačili, že mnohé sú skoro ani nevyužité na tú železničnú prevádzku. To znamená, čakajú na nejakú budúcnosť a na nejaký impuls. Áno, tak už dneska niektoré z tých objektov sa stali také trošku nepotrebné pre dnešné prevádzkové nejaké potreby železnice. Ten trend asi bude narastať vývojom tej techniky a ďalších teda iných možností na železnici a áno, tam už sa dostávame k tomu, že nie všetky sú vlastne využívané na ten pôvodný účel, ale čo samozrejme nemám prehľad od úplne všetkých, ale tie, čo sú teda aspoň v pamiatkovom fonde, tak zväčša nejakým spôsobom to svoje využitie majú, okrem teda tej niektorých tých železnic, ktoré nám vlastne z toho nejakým spôsobom proste zanikli v priebehu času. Takže neviem, no tam je to naozaj už potom o nejakých perspektívach vlastne, či už samosprávy alebo ďalších nejakých zainteresovaných ľudí, a sme svedkami tak ako všade, že kde zlyháva teda štát a samospráva, tak nastupujú vlastne občianske združenia. Takže niektoré už, ako sme počuli, vyvíjajú tú iniciatívu a my samozrejme to vítame, a vítame to nie len teda pri tých pamiatkových, ale akékoľvek inej stavbe, ktorá má nejakým spôsobom historický proste potenciál alebo je nejakým spôsobom významná, aby proste žila, aby nejakým spôsobom bola využívaná na kľúku potom. Bez toho samozrejme chátra, bez ohľadu na jej teda historickú hodnotu. Akým spôsobom vy posudzujete nielen železničné objekty, ale všetko, čo súvisí so železnicou, že je to hodné pamiatkovej ochrany? Je to medzinárodný kontext, je to vek tej pamiatky? Je tam aj ten
to vekové kritérium, alebo teda to historické je predovšetkým. A tam už sme sa naozaj posunuli, aj tuto sa už ukazuje aj v rámci toho tých železničných stavieb, že sa postupne posúvame k tomu, čo minulé generácie pamiatkárov ešte nepovažovali za to historické, takže to kritérium veku tam stále zohráva určitú úlohu, ale už sme sa preklopili určite aj opatrne ešte trošku, ale aj do toho druhej polovice 20. storočia. No a čo sa týka železníc alebo železničných stavieb ako historických, tak už väčšinu, myslím, že takých zásadnejších vecí sa podarilo dostať do toho pamiatkového fondu skôr v tých 80. rokoch, keď prebiehali trošku také väčšie mapovania a pasportizácie. A už to budeme doplňať asi ďalšími a možno aj postupne tými modernejšími konštrukciami mostovými a rôznymi ďalšími vecami, ktoré, ako vravím, teda neboli v minulosti považované za tak dôležité do pamiatkového fondu. Takže sú tam isté kritériá, bez ohľadu na to, či je vec, teda aký druh architektúry to je, alebo technické pamiatky, tak sú stanovené nejaké kritériá, ktoré vlastne musí spĺňať teda ten objekt. Takže možno aj tá železničná stanica, Nové zámky alebo Bratislava, Nové mesto v budúcnosti? Nové mesto, Bratislavské Nové mesto už je podstatne, nie že prestavané, ale teda je to tento typ tých už neskorších staníc a celkom aj zaujímavý, ale teda prešla už modernizáciou. Asi by nebola úplne medzi tými prvými, pretože nehrozí jej nejaké nebezpečenstvo, stále sa tam teda prevádzkuje. Takže, no a Nové zámky dúfajme, že bude to prvou lastovičkou, ktorý, lebo sú naozaj kvalitná architektúra. Z tej modernej architektúry, čo sa týka železníc, lebo samozrejme v iných druhoch pamiatok sa snažíme tiež posunúť. Áno, pán Sojka, povedzme si, ty poznáš aj takéto objekty a železnicu aj v Maďarsku. Ano. Ako je to tam, pokiaľ ide o pamiatkovú ochranu? Poprosím mikrofón. Tak ja musím začať s tým, že u nás sme bohužiaľ nebol prílišný záujem o zachovanie rôznych pamiatok železníc. Boli roky, keď sa šrotovali celé rady parných rušňov a podobných vecí. Treba sa aj o tomto priestore môžem povedať, že sa pamätám, že poznáš Kubáčka. Musel sa o toto biť, lebo to chceli zrušiť, lebo to je sklad. A on oponoval veľmi múdro tým, že je to síce sklad, ale ukážte mi takýto sklad niekde na Slovensku. A podarilo sa to zachrániť. Takže ten prístup nebol vždy dobrý. Môžem povedať iný príklad. Trebárs. Zrušila sa Vysutá lanovka, stará z roku 38 z Tatranskej hlavnice na Pleso a z Plesa hore. Tam bol náhradný zdroj, lebo keď vypadol prúd, tak museli dotiahnuť kabiny do stanic, samozrejme, lebo na druhom úseku sa nedala urobiť záchranná akcia, to kabína visela 220 metrov, druhú sa to dalo. Tam bol náhradný zdroj a poháňal ho motor z ponorky. Motor z ponorky má tú zvláštnosť, že musel mať jeden ďalší valec, lebo v ponorke mohol vypadnúť prúd a musela tam byť bomba na stlačený vzduch, aby to mohli nahodiť. Keby to boli ponúkli hoci ktorému vojenskému múzeu, takým to možno vyvážia zlatom. Viete, čo spravili? Rozrezali a predali do šrotu. Keď som to videl, tak nemal som slov, no ale ja som už tedy lanovky na starosti nemal. Takže čo sa tejto záležitosti týka, dúfam, že vďaka všelijakým iniciatívnym mladým sa to zlepší, ale bohužiaľ je treba konštatovať, že veľmi veľa vecí sa zničilo. Treba, keď pôjdete po Bratislave, starý režim nemal záujem a všelijaké pamiatky, budovy zanikali a nikomu to ne... No vadilo to ľuďom, no ale inak sa to dialo. Mm-hmm. Môžeme povedať, že tá pamiatková ochrana v súčasnosti je už tak zabezpečená, že nám nehrozia nejaké takéto búranie, aj keď vieme, že stále sa hovorí o príkladoch nielen z oblasti železníc, že mnohokrát developeri sú agresívnejšie ako iniciatívy. Zatiaľ, čo sa toho ohrozenia, to naozaj boli tieto trošku divoké 80. roky, kedy
sa to takýmto spôsobom naozaj vytrhávali kolejnice funkčné, alebo teda už nepoužívané, ale kľudne ako sfunkčniteľné. No a v súčasnosti ako našťastie z tých objektov, ktoré by teda boli potenciálne hodnotné, zatiaľ dosť veľa na tej železnici ešte naozaj tie železnice sa toho nezbavili. Nejakým spôsobom, aj keď ich nevyužívajú, tak sú trebárs v tom areáli depa, kde nejaká časť je v prevádzke a teda ďalšia časť proste neslúži už, teda netrebajú z kapacitných dôvodov, ale vlastne sú to uzavreté areály, ktoré tým, že sa toho železnice ešte nezbavia, tak vlastne zostanú aj takýmto spôsobom chránené. Čakujem na lepšie časy. Samozrejme, nie úplne pred devastáciou, ale pred takýmto ohrozením, myslím, nejakými developerskými teda zámermi. A druhá vec je, že tá železnica aj dnes teda má svoje nejaké ochranné pásmo, čo nehovorím, že je nejaký univerzálny ochranný prostriedok toho, aby sa tam netlačila výstavba. Ale istým spôsobom sú ďalšie regulácie, čo sa týka ako zákona o dráhach, takže nejakým spôsobom ešte to železničné dedičstvo alebo aj novšie stavby, čo sa týka železníc, sú takýmto spôsobom ochránené sami z tej svojej podstaty, na čo slúžili. Takže, no a druhá vec sú územné plány, teda obcí alebo miest, kde ešte teda neprišlo k takej zmene, že tieto väčšie nejaké dopravné úzly alebo súčasti tráte by boli vlastne povolené na nejakú iné využitie ako dopravné. Ale to je taký komplex problémov a tak asi ako vo všetkom sa proste môžeme potýkať s tým, že vlastne príde nejaká chvíľa, kedy bude ohrozená nejaká stavba železničná, že tu a teraz, že bude to o tom zase, ako aj v iných druhoch pamiatok, že buď vyhlásime a nejakým spôsobom sa možno zachová, že to nejakým spôsobom sa zvráti ten osud, alebo sa to vlastne nepodarí buď stihnúť, alebo teda naozaj dotiahnuť ten legislatívny proces, alebo teda to vyhlásenie do zdarného konca a v tom prípade je to odsúdené na zánik. Ak to ten vlastník nechce, tak v podstate už nie je žiadna sila, aby ho vlastne zastavila v nejakom projekte. Takže to je asi celkovú nejakú inú platformu, že by sme sa o tom mohli aj ďalšiu celú konferenciu nejako baviť. Áno, takže dúfam, že takýchto je bude čo najmenej. Pán architekt, povedzme si, vy so študentmi pripravujete viacero projektov. Sú aj také iniciatívy, povedzme, aby vznikali projekty študentské na využívanie práve takýchto železničných stavieb. Isto sú aj príklady zo zahraničia, akým spôsobom by to mohlo fungovať aj na, povedzme, celkom opustených tratiach. Áno, ja by som trošku možno aj oponoval, že nie je šanca, že keď ten developer alebo tá obec alebo samospráva sa rozhodne, že nechce takýto projekt. V súčasnosti už má veľkú váhu aj verejná mienka a práve pri týchto železničných staniciach, ktoré sú možno opustené a nie sú využívané na predaj lístkov, na čakáreň, napríklad povedzme si aj so študentami sme riešili vo Svetom Jure už tú spomínanú národnú kultúrnu pamiatku, že tam sa vybudovalo nové nástupište v tesnej blízkosti vedľa tejto železničnej stanice, ktoré tu ľudia využívajú a tým, že tam dennodenne chodia vedľa tej budovy, majú ju zažitú a ľudia vo všeobecnosti nemajú veľmi radi zmeny a také náhle zmeny, čiže akákoľvek nejaká veľká zmena tú verejnú mienku známeho objektu pobúri a tým pádom toto je veľká šanca a preto aj tie občianske združenia vznikajú a napríklad aj v tom Svetom Jure tí ľudia tým, že chodili na novú stanicu, ale tá pôvodná bola do veľkej miery zdevastovaná, tak sa začala táto iniciatíva od ľudí vyvíjať a teda obec sa toho chopila a teda od železnice dostala tento objekt od železnic Slovenskej republiky do teda svojej správy a teda tam my sme so študentami z fakulty architektúry robili návrhy na to využitie, aj sme robili pasportizáciu, presné zameranie celého objektu, čiže tieto podklady sú a naozaj sú to zdravé,
objekty veľmi pekné a s touto pridanou hodnotou. Čo sa týka vašej otázky na Slovensku, či sú také iniciatívy, aj príklady sú, okrem už teda spomínaného z Vitu, napríklad železničná stanička Záriečie v Žiline, to je tiež veľmi dobrý príklad, kedy občianske združenie sa chopilo tejto iniciatívy a využívajú na kultúrne spoločenské aktivity. A táto stanička sa dokonca ocitla v obklúčení nového diaľničného privádzača, čiže naozaj ten kontext železničný už je tam minimálny, ale samotný objekt svojou hmotnou podstatou, atmosférou vždy prispieva k takémuto rozvoju a je naozaj veľa takýchto príkladov vo svete. A tá budúcnosť aj vďaka tomu, vďaka tým mladým ľuďom a občianským združeniam je celkom nádejná. Myslím, že aj teda to oživilo aj tú trať Žilina Rajec vďaka stanici Zárečie alebo Rajecké teplice, kde je Múzeum dopravy Považského múzea. Prejdime teda do svitu a ešte si povedzme, čo ste len naznačili v tej vašej prednáške a porazník. Napríklad, ako ste komunikovali so železnicami a kde bol ten najväčší problém. Lebo mnohokrát v raji aj pri iniciatívnych občianskych združeniach je práve táto administratívna tortúra taká demotivujúca pre aktívnych ľudí, najmä mladých. Áno. Áno je. Veľa vecí je demotivujúcich v dnešnej dobe a najmä pri vybavovaní takýchto komplikovaných záležitostí. Ja by som ako prvé chcel ale ešte na úvod poďakovať práve pamiatkovému úradu, ktorý nám pomohol výrazne zachrániť v podstate železničnú stanicu, lebo tam v podstate išlo o to, že projekt na rekonštrukciu tejto železničnej stanice bol robený už v roku 2010 a vtedy ešte to nebola národná technická pamiatka. Táto stanica bola vyhlásená za technickú pamiatku až v roku 2017. To znamená, že teraz, keď už teda železnice pristúpili ku samotnej rekonštrukcii, tak sa pamiatkári teda postarali o to, že ten projekt bol pozmenený, že sa do neho znovu vstúpilo, že sa znovu prerobil a prerobil sa tak, aby teda samotná stanica ostala zachovaná. Teda v tom pôvodnom štýle? V pôvodnom štýle, dokonca aby niektoré prvky sa ešte znovu zrekonštruovali a prinavrátili sa do pôvodného stavu, lebo tak už tam niečo bolo aj narušené, takže znovu teda sa postarali o to, aby sa to vrátilo úplne do tých pôvodných, do toho pôvodného šatu. Takže ešte raz veľká vďaka teda, že sa toto deje. No a k tým peripetiám teda, no tak viete, každý človek má nejakú svoju predstavu o tom, ako by to malo smerovať a kde by, príklad poviem aj teda tá naša stanica vo Svite mala smerovať a na železniciach sme sa teda stretli aj s takým veľmi neutrálnym, by som povedal, postojom. Nakoniec teda ale sme ich presvedčili, že to má zmysel, teda, že tá myšlienka, teda, ktorú my tam chceme presadiť a ktorú tam chceme vniesť, takže bude prínosná teda aj z hľadiska cestovného ruchu, aj z hľadiska toho, že to budú môcť využívať domáci, tak je to ťažké, no. Je to ťažké, ale nevzdávame sa, bojujeme a teda snažíme sa z každej strany teda nájsť sympatizantov, teda ako som povedal, jednak pamiatkový úrad nám bol napomocný, sú nám napomocní aj na ministerstve výstavby, teda že tam sa to stretlo s dosť takým výrazným, pozitívnym postojom. Teda, no a samotné železnice, teda tam je tých faktorov viac, keďže na samotnej železničnej stanici vo Svite tam boli umiestnené rôzne prevádzky správy železníc,
ktoré teda mali k dispozícii množstvo priestoru, kým tam teda tá stanica teda bola absolútne nevyužitá, ale teraz, keď teda má získať nejaké nové využitie, má začať nejaký nový život, tak sa tieto veci musia riešiť a tam vznikajú aj také niektoré komplikácie. A podarilo sa to vyriešiť, takže je to naštartované tým správnym spôsobom a správnym smerom teda, takže verím, že sa nám tá myšlienka podarí, že sa nám ju podarí presadiť. Mm-hmm. Pán Slucha, chcete doplniť niektorý z účastníkov besedy? Prípadne ešte si povedzme, samozrejme, nie v každej stanici môže byť múzeum železničné alebo múzeum všeobecné. Ako by sa dali nájsť taký nový život v využitiu tých staníc? Tak ľudia chodia okolo, čiže je tam zaručené, že tam ten nejaký ruch bude. Vieme, že v niektorých staniciach ojedinele sú nejaké prevádzky, povedzme, železničných zastávok, sú tam nejaké obchody, ale je to skôr asi výnimka, predpokladám. V Nemecku napríklad to vyriešili tak, že opustené železničné stanice obyčajne premenili na reštaurácie. Lebo ľudia boli zvyknutí tam chodiť, tak teraz nešli na vlak čakať, ale sadli si do reštaurácie. Nebolo to všeobecné riešenie, ale riešili to. Inak železničné stanice by sa dali využiť na rôzne účely, veď oni sú stavané proste prakticky. Dá sa to urobiť, nedá sa to využiť. Ešte k tomu by som jednu vec povedal, čo sa týka železničných stanic. Tamto materiálu je jeden výraz, že máme predimenzované železničné stanice. Ten výraz absolútne nie je správny. Železnica nikdy nestávala nič zbytočného, lebo to stálo veľa peňazí. Predimenzované tie stanice sú preto, lebo zjavne boli v miestach, kde kedysi boli továrne. A tie továrne zanikli a bohužiaľ my sme ako študenti strojariny se sprázdnení sme kedysi prešli v Československu všetky výrobné závody od Ašu po Čiernu nad Tisou a ešte sme mali náš ročník vďaka Prahe, oni mali družbu s Dražďanskou technikou, sme boli aj v Nemecku. My sme všetky firmy videli. Keď by som to teraz spomínal, koľko z nich zostalo? Zostala treba Škodovka v Čechách, už síce je iná, ale zostala. Kopa podnikov na Slovensku sa zrušila a tie stanice boli dimenzované na to, že odtiaľ sa ročne odveze, čo ja viem, 200 000 tón nejakých výrobkov, alebo že sa privezie x tón nejakého polotovaru alebo suroviny, ktorú potrebovali. Samozrejme, že zamestnanci s tým súvisia. Áno. No a keď si to zoberiete, kedysi na hlavnom ťahu, tam každý oddiel bol obsadený, išiel jeden nákladný vlak za druhým, lebo sa vozila ruda, vozila sa uhlie, všetko možné. No a dnes to už nepotrebujeme, tak to nefunguje. Takže to sú také ťažké veci. A v tomto smere ja mám osobne ťažké srdce na Únii. Únia vyhlásila voľný obchod, cesty, železnica, všetko jedno. Ale oni zabudli na to, že železnica už dnes veľmi málo poškodzuje životné prostredie. Kamióny, áno, to si oni asi nevšimli. A ja som potom povedal, že nebrali do úvahy, že 100 kontajnerov odvezie 100 kamionov so 100 šoférmi a 300 kontajnerov odvezie jeden rušňovodič bez akýkoľvek splodí. Čiže ona niekedy vymyslela, podľa mňa aj to delenie železnice na 3, železnice bola hlúposť, železnica je jeden celok. A tam potom to došlo tak ďaleko, že keď to rozdelili, to som bol vtedy ešte v Maďarsku, tak vysvetlo, že jedna železnica robila zle druhej. K tomu to viedlo, lebo každý musel hospodáriť na svojom piesočku a od druhej železnice platiť za služby a brať platby za služby. No to je potom aj názor číri nezmysel. No ale to presadili, fungovalo to a potom sa sťažovali špeditéri,
že vôbec nám nechce železnica vychádzať na ústrety. Lebo treba, špeditéry chceli voziť nejaký tovar. Tá železnica, ktorá vozila, musela žiadať mašinu od tej železnice, ktorá mašiny mala. A tá jej buď dala mašinu, alebo nie. A keď sa pohadili, tak jej nedala nič. Takže podľa mojej názoru toto je úplne hlúpe. A jedine Švajčiari to majú dobre, oni nie sú únii. Cez Švajčiarsko neprejde jeden kamión. Na vstupnej pohraničnej stanici sa ho spýtajú, kam ide, ho naložia na vlak a v tej stanici ho vyložia. Švajčiari to neumožňujú. To ich musím veľmi pochváliť, lebo u nás je pomaly kamiónov toľko, že neprejde cez cestu. Tak dúfam, že sa to mení, pretože tá európska tendencia je v snahe preferovať železnicu, aj keď teda u nás to zatiaľ nevyzerá. Tak dúfam, že sa to dostane naozaj do praxe. Druhá pravda je, že u nás železnica vlastne nemá veľmi čo voziť. Ešte si povedzme predsa len k tomu využitiu tých železničných budov. Pán architekt, chceli ste doplniť, hovorili sme teda o železničných múzeách, múzeách všeobecne, mnohé obecné múzea, napríklad o Veľkých Rypňanoch sa prebudovala budova stanice na obecnej taký informačný bod. Áno, že práve tieto informačné, kultúrno-spoločenské a takéto aktivity sú tam vhodné. Napríklad vo Svetom Juri, keď sme ho už spomenuli, tak tam je aj v tej staničke tej konskej železnice služobný byt. Ten stále je funkčný a to niektorí práve železničiari sú zvyknutí na tento hluk, ale tým, že železnica ten svoj hluk má, takže na obytnú funkciu veľmi vhodná nie je. Veľmi vhodné sú práve na tie reštauračné a takéto doplnkové služby, ktoré teda na toto ten potenciál tam je využitý. A iné v podstate kvôli veľkostiam miestnosti, kvôli konštrukčnej a svetlej výške, tak tam nejaké iné funkcie výrobné asi nepripadajú do úvahy, možno skôr ešte ateliérové, ako keby takéto tvorby a múzea. Ale čo sa týka samotného teda múzea, skôr takého živého múzea a v podstate spájajúceho bodu tých aktivít v tom danom regióne. Toto sa veľmi osvedčilo, že napríklad do blízkosti železničnej stanice sa integrovali stoiska alebo požičovne bicyklov, potom sa tam odtiaľ vyznačila trasa, cyklotrasa, kde už je zase potenciál objavovania toho daného kraja alebo regiónu iným druhom dopravy a na toto sú veľmi vhodné takéto staničky alebo turistické ubytovne ešte, to je taká jedna z možností. Viac tých využití sme zatiaľ neobjavili a v centre mesta, v centre miest, tak tam už je to pestrejšie, tam práve tie stanice vždy boli v blízkosti pešej dostupnosti, tak tam napríklad aj nejaký hotel alebo takéto zariadenie je možné. Mm-hmm. Aj keď napríklad budova v Trenčianskych Teplicách je práve v centre mesta a stále ešte nenašla svoje využitie, aj keď je to krásna stavba, tak dúfam, že tiež sa tak stane. Aké sú vlastne povolené vôbec úpravy v takýchto pamiatkovo chránených železničných objektoch? Asi tam treba sa naozaj len prispôsobiť tomu, pani Kirinovičová. Ak môžem aj z architektúry aj z ústavu obnovy pamiatok a práve tie úpravy sú rovnaké ako na všetkých ostatných stavbách, čiže súčasná tá legislatíva už si vyžaduje dostatočné tepelno-izolačné vlastnosti stien, okien a striech aj fasády a to zo sebou prináša aj tie nežiaduce vplyvy. Napríklad, keď chceme zvýšiť tepelnú izoláciu alebo akustickú izoláciu stien, potrebujeme zvýšiť alebo zlepšiť vlastnosti tých tehál alebo toho múriva. Tým zase je jedna z možností, ako sa často deje, že sa použije tepelná izolácia zvonka fasády, čím práve zabijeme tú peknú malebnosť toho objektu, tie tehličky alebo tie zuborezy, rizality a tak ďalej. Takže tam je tá možnosť obnovy zateplenia alebo využitia z vnútornej strany konštrukcie a samozrejme často sa nežiaduco nahrádzali takéto pekné okenné výplne plastovými a modernými oknami, čo znovu pokazilo celkový ráz
ale už sú aj nové spôsoby, ako dosiahnuť tento istý efekt s týmito tepelnoizolačnými požadovanými vlastnosťami a na to treba upozorňovať a tie príklady ukazovať, že sa to dá a že je to možné, ale v prípade tie úpravy sú rovnaké ako pri každej budove. A čo v prípade možno, ak nehovorím len o objektoch, napríklad o vodojmoch a podobne, tam asi zrejme je to len zakonzervovať a ako exponát v exteriéri. Áno, ako to je to využitie, ale to je také využitie, nevyužitie, že sa len pozeráte na nejaký objekt. Ale k tomu, k tým úpravám ešte sa len vrátim krátko. Ono to veľmi závisí vlastne od toho konkrétneho projektu, takže môže si tam vlastne investor vymyslieť veci, ktoré nie sú prípustné, ako spomínané teda zateplenie, čo sa teda teraz hovoríme o pamiatkovo chránených objektoch. A čiže tam sú jednoducho neprípustné niektoré veci, samozrejme ďalšie, to je veľmi individuálne v tom nejakom povoľovacom procese s kolegami na pamiatkových úradoch. Je možné proste použiť aj samozrejme nejaké moderné konštrukcie. Ak to neohrozí vlastne tie hodnoty a tie prvky, ktoré robia tú pamiatku pamiatkou, tak ani žiadne vlastne, ani nové využitie nie je zakázané alebo neprípustné. Samozrejme tie objekty, ako napríklad vodojmy, boli dimenzované a sú aj konštrukčne stavané len na istý účel, takže to je potom už otázka na toho architekta, na ten konkrétny projekt, ako sa s týmito vecami vysporiada. V tých vodojmoch by mohlo byť, alebo aj v rôznych iných technických stavbách, môže byť istým spôsobom prekážkou aj tá technológia, ktorá je tam zachovaná, ak je teda zachovaná, ktorá vlastne robí tiež tú pamiatku veľmi teda hodnotnou z toho pohľadu, že sú tam takéto autentické prvky, či už teda konštrukčné, technické alebo architektonické. Už je to len na tej kreativite a trošku väčšom zamyslení sa toho architekta a projektanta, akým spôsobom vyriešiť teda nové využitie, ale aj so sklobením nejakých prvkov, ktoré povieme, že vlastne z toho pamiatkového hľadiska by tam mali byť zachované a prezentované. Takže vodojmy sú dosť také problematické, ale tým, ako sú teda stávané, ale väčšinou vlastne nejakým spôsobom aj tak pri tom novom využití vlastne dôjde minimálne k odstraneniu tej nádrže vodnej, ktorá tam je v interiéri, aby sa vlastne využil ten jediný možný priestor, ktorý v tom vodojme je, a to je vlastne tá hlavica vodojmu. Takže ono, potom je to, hovorím, o konkrétnom nejakom návrhu, a prípadne sa nejaké vlastne prvky pripomenú nejakým architektonickým novým riešením, aby to teda vlastne nezostalo iba v tej obálke. Ale napríklad tie vodojmy, aj vlastne, čo sú príklady z Čiech, tak a sú nejakým spôsobom využité, tak málo ktoré napríklad mali tú legislatívnu ochranu pamiatkovú, takže sú napríklad využité kľudne aj na nejaké jogové štúdio s čajovňou, proste naozaj na komerčné účely a v niektorých sa vlastne aj býva, takže len teda pri tej pamiatke je to istým spôsobom obmedzené. Ak je tam interiéri nejaký prvok, ktorý je ťažké vlastne pretvoriť, bude musieť byť zachovaný, tak je to výzva pre toho architekta, potom určite. Ale je to o kompromise, samozrejme. To teraz nie je tiež našou úlohou, tiež nie je zakonzervovať ten stávajúci stav. To sa dá naozaj len pri tom uzavnom využití. Sú v tomto aj nejaké legislatívne problémy, čo by zlepšilo možno ten celkový proces? Tak vieme, že mnohé tie aj objekty na najmä trate, kde nie je prevádzka, majú problém dostať mnohé občianske združenia do užívania. Je to vec len možno nejakých funkcionárov a dohody so železnicami, alebo je to vec legislatívy? Asi ťažko zrejme. Neviem. Nemám sa k tomu vyjadrovať kompetentne, ale... To je asi otázka na niekoho zo železníc, že ako pristupujú, alebo ako sa dívajú na tieto veci, ale zatiaľ vlastne neprišlo k nejakému takému hromadnému odpredaju tých objektov. Oni vlastne, železnice sa postupne zbavujú niektorých objektov, ale
aspoň čo ako norma, štát, ako každá vlastne štátna organizácia sú povinní vlastne ponúknuť teda svoj prebytočný majetok. Myslím, že nejakým spôsobom je v legislatíve podchytené, že by to mali mať, najprv by malo prebehnúť nejaké rokovanie s obcov alebo mestov, na ktorom území sa ten objekt nachádza a až potom vlastne sa posúva teda vlastne nejakým spôsobom ďalej, ale je teda na to ten zákon o tom odpredaji teda majetku štátu, lebo väčšinou vlastne je železnice vnímame, ale je to vlastne štát pod ministerstvom dopravy a teda delegujú si jednotlivé oblastné obvody, teda svoj majetok. Takže ťažko povedať, to je asi prístup, že kto teda na tej železnici asi momentálne, ako je naklonený aj takýmto iniciatívam. Ale určite by to bola škoda, samozrejme, neponúknuť tým občianskym združeniam alebo s nimi nekomunikovať v tejto sfére. To je také nelogické vždy, keď vždy sa niečo vymyslí, ako teda obe dve strany chcú, takže tam asi je ten zakopaný pes. Či sa chce dohodnúť. Pán Sojka, potom pán architekt celý, pán Pohradník. Ešte by som to doplnil tým dovolením, že železnica má veľa objektov, ktoré sa veľmi využiť nedajú, trvá rotundy. Tam to veľa nenarobíte. Tie vodné veže, no, s tým sa možno dá niečo robiť, ale napríklad sú také objekty ako vodný žeriak, teda to, kde tender, no s tým, čo urobíte, s tým sa nedá urobiť nič, to sa môže nechať, akože to je pamiatka. Jediné, čo bolo veľmi užitočné a veľmi žiadané, to bolo už dávno, vtedy som bol na železnici ešte dosť nováčik, sa začali rušiť strážne budky na tratiach a to potom predávali a to ľudia rušne kupovali najmä tam, kde bol nejaký prístup autom, lebo z vlaku tam nezastavil. Kolega kúpil, veľmi pekne to urobil a k tým strážnym domčekom boli aj záhradky, tak on tam chodil a záhradničil tam. Tie objekty sa dali využiť. Máte aj iné objekty, trebárs, keď zoberiete starú lanovku budovu Štart. Tam bývalo kopa zamestnancov. No dobre, ale teraz tam nemôže bývať nikto, lebo vtedy sa tam dostal. Teraz by sa tam musel dostať peši. A ďalšie, napríklad veľké plochy, ktoré sú zbytočné, sú zriaďovacie stanice. Nemáme nákladné vlaky. Maďarskú škopu zriaďovacích staníc zrušili a to, keby sa zrušilo, by mesta tie plochy mohli na niečo využiť. K tomu sa neviem vyjadriť, ale považujeme to už dnes za zbytočné. Ďakujem. Pán architekt Hein, ešte medzi tým možno strážny domček krásne využilo jedno občianske združenie, myslím, Vrbovce zastávka na trati do Veselina Morovo z Nového mesta nad Váhom, ktoré tam má takú malú peknú expozíciu pri tej trati. Pán Hein? Ja by som ešte doplnil tú možnosť využitia alebo odpredaja, že železnice sa ani zo strategických dôvodov niektorých tratí nechcú zbaviť, síce tam je pozastavená prevádzka, alebo že niektoré tie domčeky sú opustené, ale ešte je to v nejakom strategickom pláne prepojenia, ktoré oni aj o tú trať sa starajú, ale ako keby využitá nie je. Príklad na spojenie Lužianky Zlaté Moravce bolo dlhé roky nevyužívané a teraz, jak tam postavili nový priemyselný park Jaguar, tak sa znovu uvažuje aj kvôli prísunu zamestnancov železnicou zo Zlatých Moraviec smerom na Nitru, že do Dražoviec, že by sa táto trať využila a práve toto jej otvorilo nové možnosti, ktoré vtedy, keď zanikala alebo bola pozastavená, nebola. Ale tým, že tie železnice tú údržbu robili, tak tá trať je bez problémov kedykoľvek napojiteľná a keď v minulosti slúžila na zásobovanie kameňom smerom z kameňolomu Žirany a z tej Vápenky, tak teraz tá istá trať môže slúžiť presne na osobnú dopravu a aj to je dôvod, prečo železnice zrejme nechcú takto masovo sa zbavovať majetku, lebo tie strategické plány sa menia s tou výstavbou a nikdy nevedia ani oni, kedy čo sa zíde a do veľkej miery takáto železničná trať, možno ani taká budova, veľmi jesť nepýta, ako sa hovorí, takže je tam ten potenciál veľký zatiaľ skrytý.
Áno, pán Porazík, chcete ešte doplniť? Ja som chcel doplniť len toľko, že teda u nás vo svete bola taká trošku zauzlená situácia, keďže tá stanica vo svete je stále využívaná, v zmysle tom, že je tam umiestnený výpravca, ktorý teda vypravuje hlavne teda osobné vlaky, keďže rýchliky tam už nestoja. Takže to bola jedna vec, ktorú museli riešiť. To znamená, že nie celá stanica je k dispozícii ako na nejaké ďalšie využitie, ale museli sme teda nájsť kompromis so železnicami, ako ponechať priestory, ktoré sú nutné na ďalšiu prevádzku osobných vlakov. A plus teda pri tejto rekonštrukcii, ktorá tam teraz prebieha, tak je tam umiestnená nová technológia, ktorá tiež si vyžaduje priestory, ktoré teda bolo nutné dať k dispozícii na umiestnenie tejto technológie. A ďalšia vec, dlhé roky tam pôsobila vlastne správa trati, alebo teda traťového servisu, alebo ako teda sa to úplne nazve. Toto oddelenie bolo teraz po diskusii so železnicami presunuté na iné miesto, takže vlastne veľa zaujímavých priestorov, ktoré sa dajú využiť teda pre nejakú kultúru alebo ďalšie teda také zaujímavé využitie pre turistov alebo teda aj pre domácich, tak boli tieto priestory uvoľnené, takže vždy sa dá nájsť kompromis, vždy sa dá nájsť nejaké riešenie. Je to len teda o diskusii, o dobrom nápade teda a o vydržaní, o vôli. No, už sme viackrát hovorili o tom, aj nielen s pánom Sojkom, aký bol teda ten zlatý vek železnice. Možno, že sme teraz na takom rasesi a možno aj Európsky rok železníc naznačuje teda, že možno ten zlatý rok železnice ešte niekedy príde tým, že práve tá ekologická stránka železnice je významná. Možno pre vás všetkých tak veľmi stručne taká hypotetická otázka, myslíte si, že ešte niekedy príde ten zlatý vek železníc číslo 2? Nech sa páči, pán Porazník. Všetkých vás poprosím. Tak ja si myslím určite, že príde, musí prísť, lebo každý z nás vníma momentálne celkovú situáciu toho životného prostredia nielen u nás, ale na celej Zemi, že to smeruje nie dobrým smerom a nie k dobrému, ale skôr opačným, k tomu horšiemu. A práve tá železnica, ako aj pán Sojka povedal, je si myslím cestou na odľahčenie životnému prostrediu a myslím si, že veľa krajín to už pochopilo, hlavne na západe. Znovu aj pán Sojka uviedol úplne taký extrémny prípad vo Švajčiarsku, ale tak tí sú úplne niekde inde, ale tak ja neviem, v Nemecku a v iných krajinách na západe takisto teda presadzujú čoraz viac teda železničnú dopravu. Takže si myslím, že pokiaľ by k tomuto došlo odľahčeniu cestnej dopravy a presunú vlastne veľa tej dopravnej alebo nákladnej zložky práve na železnicu, tak by to veľmi pomohlo. A tam si myslím, že tá železnica znovu zažije zlatý vek. A plus samozrejme, ešte posledná vec, ja sám veľmi rád cestujem vlakom aj do Bratislavy. Bol by som rád, keby to bolo ešte rýchlejšie, ale snáď sa toho dožijem. Je to veľmi príjemné cestovanie, pohodlné cestovanie a človek ešte aj môže vnímať krajinu, môže popri tom pracovať, takže určite vynikajúci spôsob dopravy. Ďakujem, pán architekt. Ja si myslím, že zažije zlatý vek, ale najmä čo sa týka toho na tie krátke vzdialenosti a v oblasti toho turizmu určite, pretože v súčasnosti už sa objavujú tendencie o tzv. Piatom druhu dopravy, čiže okrem leteckej, lodnej, automobilovej a železničnej, ešte ten piatý, čo sa považuje Hyperloop, sa piatý typ dopravy. A tento môže práve zabrať segment tých stredných vzdialeností do 2000 km, pretože na 2000 už sa zase oplatí letieť a zase na kratšie vzdialenosti do tých 500 km, tam sa zase ten Hyperloop ešte neoplatí využívať. Čiže v týchto tratiach sa aj v budúcnosti veľmi
uvažuje s návratom a zlatým vekom železníc, pretože automobily už sú teda presytené a v tomto segmente ja vidím veľký potenciál toho rozvoja, možno určite v najbližšom storočí, takže ja som v tomto optimista a ten zlatý vek osobnej turistickej dopravy príde a čo napríklad aj umožnilo to, že chodí menej tovaru po trati, tak to zase otvára možnosti na to, aby sa tie železnice využili aj na tie dreziny, aj na všetky tieto veci pre turistov, keďže už sú vybudované. Takže na jednej strane áno, škoda, že viac sa zahltili cesty kamiónmi, ale na druhej strane to uvoľnilo viac priestoru pre takéto osvetové a kultúrne aktivity turistické pre osobnú a takú rekreačnú turistiku. Pani Kirinová, čo? Tá infraštruktúra vlastne tej železnice je viac menej vybudovaná, čiže z toho ekologického hľadiska, aj nielen tej prevádzky, ale aj toho, že čo sa vlastne na tej železnici musí ešte dobudovať. V podstate nie sú tam tie vstupy také veľké, čiže ak by to bolo naozaj o tom, že sa oživia alebo nejakým spôsobom znovu otvoria tie zrušené tráte, ktoré len vlastne sú v nejakom útlme a ešte neboli nejakým spôsobom rozobraté, tak to je infraštruktúra, na ktorú vlastne treba dostať len ten nový vozový park a investovať do tej signalizácie a týchto technických záležitostí. Takže myslím, že postupne k tomu prídeme, lebo z hľadiska tej ekológie je to v podstate v našom prípade, keď tu teda máme to Slovensko malé a dosiahnuteľné tou vlakovou dopravou, že pochopia vlastne aj teda štátni predstavitelia, že treba to vlastne podporiť a dostať tam tých ľudí, aby sa odľahčila vlastne iná forma dopravy, prevažne tá automobilová. Zatiaľ vidíme, že je tá preferovaná, hej, stávajú sa tie diaľnice a podobné veci, ktoré sú takisto dôležité, ale nejakým spôsobom idú na úkor možno teda tých iných druhov dopravy. Takže ja dúfam, že áno, že príde ešte presne toto ďalšie obdobie, kedy to bude vlastne zase na tej železnici fajn a budú to ľudia vnímať ako vhodnú alternatívu tej automobilovej dopravy a nebude to niekde teda na chvoste toho, že do akého prostriedku sadnem, keď sa niekam chystám. Áno, celkom na záver, pán Sojka. Tak ja som na rozdiel od mojich predchodcov skeptik. Ja na to neverím, pretože v Nemecku napríklad, zás budem hovoriť skúsenosti za zahraničia, v Nemecku sa rozhodli a v tom pokračujú, stavajú vysokorýchlostné trate a myslím, že do roku 2030 v Nemecku nemá žiadať žiadna vnútroštátna linka. To sú už také rýchlosti, že pomaly sa to vyrovnáva lietadlu a má to jednu výhodu. Letisko je kdesi v Čertoch a tieto vlaky vás dovezú do centra mesta. Áno, to je jeden spôsob. My sme mali to šťastie, že v Paríži, vo Francúzsku sme išli zo ŽTV. No a potom sme tam mali o tom debatu a vysvetlo, že to zmenilo životy ľudí. Odchádzali z Paríža, pretože išli žiť na vidiek, tam kúpili rodinný domček a on keď býval 50 km od Paríža, tam bol za pár minút. Zmenila sa výstavba tratí, tam už nezáležalo, že to musí byť rovné. Tam sme išli po takom stúpaní, že som sa divil, ale kým sme vyšli hore, mal rýchlomer, tak z 300 sme spadli na 280, čiže to sú úplne nové perspektívy. To môže byť, ale všeobecne, hovorím, neverím, lebo ľudia sa stávali pohodlnými, každý chce ísť autom zo spálne do izby v hotelu, aj po schodoch hore. Svojho času ma prekvapili maďarskí turisti, lebo sa sťažovali, že nemôžu výjsť autom na skalnaté pleso. No, tak už vtedy chceli to. Ľudia sú leniví. Tá lenivosť je dobrá, lebo kvôli tomu začali vynaliezať, aby si ušetrili robotu. Vynašli sa veľmi dobré veci. Druhá vec je, že kopa vynálezov, ako všetko sa dá využiť aj na dobro, aj na zlo. No a uvidíme, ako to bude ďalej s energiou, najmä s elektrínou. Pretože zase pani Merkelová vyhlásila, ona už končí. Ona vyhlásila čosi také, že do roku 2030 v Nemecku nebudú ani uholné, ani atomové elektrárne, ani plynové. No, to je veľmi pekné, ale elektrína nejde zo steny.
To si mnohým aktivistom myslí, že stačí namontovať zásuvku a ujdeme. Nie. Tie vrtule sú dobré, ale to je strašne drahé. To máte základy pomaly také, ako je to výška, musíte to celé prekáblovať. A keď to vypadne, tak môžu byť problémy v sieti. Je to dobrá vec, ja proti tomu nič nemám. Druhá vec je, že keď prejdete za hranice do Rakúska, podľa mňa to hyzí prírodu. Keď to stavajú kdesi v Dáni, v mori, tam niekto čerté sme, lebo tam to nie je také. Proste zatiaľ spoľahlivý zdroj energie sa nenašiel, lebo stále používame tie fosílne, ako sa hovorí. Neviem, možno vy sa toho dožijete, že niekto vymyslí nejaký revolučný nový spôsob výroby energie, ale nás vo fyzike učili, že v prírode nie je nič zadarmo. Takže asi sa tie zákony nedajú prekročiť. Bodaj by ste mali pravdu, ja vám to želám, ale som skeptik. A ešte k tomu jednu vec doložím, to tiež skúsenosť Maďarska. Majú veľmi malý, to bolo ešte vtedy, keď sa nehovorilo o ochrane ovzdušia. Z jedného mesta na severe Maďarska do Budapešti bola paralelná železničná aj cestná doprava. A železničiarov to hnevalo a povedalo, že vyrodíme ich. No dobre, ako to chcete urobiť? No oni urobili prieskum, v ktorej stanici koľko nastúpi ľudí, koľko vystúpi, kde ich bolo málo, tam ten vlak už nezastavoval. Znížili prechod na cestovné a za dva mesiace autobusy prestali jazdiť. A nebolo k tomu treba nič, len zase trochu sadnúť, zobrať papier, ceruzu, trošku počítať a dá sa to urobiť. No, dúfam, že sa budete mať lepšie a budete sa voziť na železnici. Ďakujeme, takže vlastne predsa sme skončili pozitívne, tak my si dúfam, že teda naozaj ten, nielen ten Európsky rok železníc 2021 bude železnica témou dňa, ale bude to tak aj v budúcnosti a bude to tak v budúcnosti aj hlavne. Vidíte, bola ešte jedna vec, keď nám ponúkli tú hodvábnu cestu, to odmietli, to by cez nás išlo všetko do Viedne, ale to by boli 100 tisícové tony prepravy. Nemali o to naši záujem, no tak bohužiaľ. Ďakujem našim dnešným diskutujúcim, aj zaujímavým témam. Ďakujem za možnosť, že som sa mohol zarozprávať. Ladislavovi Solikovi. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem pani Zuzane Klinovičovi, Fagatkovej rady Slovenskej republiky. Taktiež pánovi architektovi Vladimirovi Hajnovi. A ďakujem aj Andrejovi Povrazníkovi z občianskeho združenia Rozpuk. Slovenskej republiky.